Vítajte. Dnes sa ponoríme do konceptu, ktorý zásadne ovplyvňuje naše životy, aj keď si to často ani neuvedomujeme. Je to nekonečný kolobeh bolesti a poteženia. Dobre, poďme rovno na to. Keď počujeme slovo samsára, väčšina z nás si asi predstaví reinkarnáciu, teda kolobeh života a smrti. Ale ten skutočný, hĺbší význam je o niečom, čo prežívame doslova každý jeden deň. O neustálom striedaní utrpenia a šťastia. V dnešnom rozbore si teda posvietime na to, ako tento mechanizmus vlastne funguje. Pozrieme sa na to, ako sa bolesť dá zneužiť na ovládanie druhých, ale aj na to, prečo sa aj samotné potešenie môže stať našou vlastnou paskou. Začnime tou temnejšou stránkou, bolesťou alebo go. Tá má totiž jednu veľmi špecifickú a mocnú vlastnosť, ktorá sa dá žiaľ veľmi ľahko zneužiť. Predstavte si to. Keď cítime naozaj intenzívnu bolesť, všetko ostatné ide bokom, však v hlave máme jedinú túžbu. Nech to už pre Boha prestane. A presne táto schopnosť bolesti zúžiť naše vedomie na jediný bod sa dá použiť ako zbraň. A ako sa to robí v praxi? Poďme sa pozrieť na tri, na prvý pohľad úplne odlišné, no v princípe až desivo podobné metódy, ako zlomiť vôľu. Takže, príklad číslo 1. Diktatúry. Je to vlastne celkom cynická, ale o to účinnejšia stratégia. Ak sa ľudia neustále trápia tým, či budú mať čo jesť a z čoho zaplatiť účty, jednoducho im neostane energia ani chuť riešiť politiku. Sú ľahšie ovládateľní. Veľmi podobný mechanizmus, aj keď s iným cieľom, vidíme pri vojenskom výcviku. Tam sa nováčikom zámerne odopiera základný komfort, spánok, jedlo. Tým sa vytvorí stav neustáleho, mierneho nepohodlia. A práve vtedy je myseľ akoby vyprázdnená a pripravená prijať novú ideológiu, napríklad bezpodmienečnú lojalitu k národu. A do tretice, tréning zvierat. Princíp je úplne rovnaký. Cvičiteľ najprv vyvolá nejakú formu bolesti, napríklad hlad, a potom ako jediný poskytne úľavu. Tým zastáva doslova pánom situácie, záchrancom, na ktorom je zviera úplne závislé. A tu sa dostávame k jednej kľúčovej vlastnosti bolesti. Je tu istá zákonitosť. Čím je bolesť dlhšia, hlbšia a silnejšia, o to sladšie a intenzívnejšie je potom potešenie z úľavy. No dobre, ale znamená to, že to potešenie, ktoré príde po bolesti, je tá vytúžená sloboda? Že je to konečný cieľ? No nie tak celkom. To nás privádza na druhú stranu tohto cyklu. A tu prichádza ten háčik. Potešenie, alebo nak, je totiž zo svojej podstaty veľmi nestabilná vec. A čo je horšie, má tendenciu sa nevyhnutne vracať späť do podoby bolesti. Je to takmer okamžité. V momente, keď niečo dosiahneme, to potešenie akoby vyprchá. Uspokojenie je preč a cieľ stráca svoju magickú moc prinášať nám šťastie. Určite to poznáme z rôznych situácií. Niekto si vezme krásnu osobu, no počase si na to zvykne a začne pokúkovať po niekom inom. Alebo zarobíme konečne dosť peňazí, ale zrazu to nestačí a chceme ešte viac. A sláva? Získate ju v jednej oblasti a už vás to ťahá inde. Hľadáte ďalšie a ďalšie uznanie, čo často vedie len k ďalšiemu utrpeniu. Tak prečo? Prečo nám to nestačí? Čo je ten motor, ktorý nás neustále poháňa v tomto bolestivom cykle? Podľa všetkého sú to tri hlavné psychologické sily. Sú to v podstate tri veci. Prvou je chamtivosť, tá nekonečná túžba mať stále viac. Druhou je nevedomosť, jednoducho nerozumieme, že sme v tomto cykle uväznení. A treťou je nedostatok sebareflexie. Nekladieme si otázky o našich vlastných túžbách. A presne táto kombinácia je zárukou, že každé potešenie sa skôr či neskôr zmení na bolesť z nenaplnenia. Dobre, takže ak sme v pasci, existuje nejaké východisko? Podľa tejto filozofie áno. A odpoveďou možno prekvapivo nie je hľadať ešte viac potešenia, ale pochopiť, ako celý ten systém funguje. Prvý krok sa volá oslobodenie. A nejde o nejaký únik z reality. Je to skôr o dosiahnutie také mentálnej jasnosti, aby sme v každom jednom momente videli tento cyklus v akcii. Uvedomiť si, aha, bolesť sa mení na radosť a táto radosť sa zase môže zmeniť na bolesť. A ten najvyšší stav je nirvána. Opäť nepredstavujme si nejaké mystické nebo. Je to veľmi praktický stav duševného pokoja, ktorý dosiahneme tým, že sa nebudeme krčovito držať tých dobrých chvíľ a zároveň nebudeme zúfať z tých zlých. Je to taká zlatá stredná cesta.
Autor tohto pohľadu ponúka naozaj zaujímavú bilanciu svojho života. Pozrime sa na to. Ak bolesť tvorí až 70% života, tak snaha maximalizovať tých mizerných 10% potešenia je asi márny boj. Však skutočným cieľom by malo byť rozšíriť tých 20% pokoja. To je tá oblasť, kde sa dá reálne niečo zmeniť. A to nás necháva s poslednou myšlienkou na zamyslenie. Keď pochopíme tento večný tanec bolesti a potešenia, možno zistíme, že tá najdôležitejšia otázka nie je, čo ma robí šťastným alebo smutným, ale skôr, čo mi prináša skutočný pokoj.